Práve sa začali prázdniny, práve sa začalo leto a samozrejme to je asi tá pravá žatva pre mládežnícky, mestský mládežnícky parlament, teda, no a vy ste v našom vysielaní pravidelní respondenti a teda ja sa pravidelne zastavujem, aby som sa poinformoval o tom, čo ste už urobili tento rok a samozrejme budeme v prvom rade dnes zaujímať leto, teda čo pripravujete na toto leto. Tak začneme najprv bilancovať za prvý pôrok 2018, čo sa vám vydarilo? Tak začali sme tak klasicky, ale také prvé úplne to bolo vlastne, neviem, či to vychádzalo asi 4. hneď, že prvých pár dní nového roku, tak to sme mali stretnutie s pánom primátorom a s pani viceprimátorkou, to sme mali tuto u nás, lebo ešte sme sa nikdy tak spoločne nestretli a keďže sme mali aj nových členov, tak sme vlastne chceli spraviť také veľké stretnutie a sme sa porozprávali, že aké majú oni predstavy, aké máme my a ako dobre to bolo, super, lebo konečne sme sa tak všetci porozprávali, vymenili nápady, takže vlastne tým sme začali, tak to bolo taký iný začiatok. Bolo vám aj niečo slúbené? Slúbené a dodržané, takže super. Tak to je ešte lepšie. Tak padlo to na úrodnú pôdu. Áno, veľmi sme radi. Môžeme uzavrieť, hej? Tuto. Tak, tak. Lebo kapitola. Vlastne tá letná akcia, ktorej bude reči, vlastne. Aha, to je výsledkom, hej? Áno, to je výsledok, áno. Toho stretnutia. No, takže to je prvé také interné nejaká schôdza. Ja si dobrým ťahák, lebo nemám poniatia. No, aby si, áno, na niečo nezabudol. No, strašne veľa to sme mali, ale nie. No a potom sme začali klasický novor, to je ten klasický začiatok u nás, buď kino, alebo volejbalový turnaj, ale začali sme volejbalovým turnajom a to bol druhý ročník. A mali sme tam tých 8 družstiev, ako býva zvykom, takže to bolo super. A čakali sme, ale ten prišiel až na jarný. Takže prišli nás pozrieť tiež, ako čo sme boli prekvapení s tými energetickými nápojmi. No, zrovna reklamu si nemusel robiť v tejto chvíli, ale potom mi to došlo. Značku vypípame, takže samozrejme, nejaká firma, obľúbený energetický nápoj. Nejaká firma vás prišla pozrieť, tak. Bodka. Áno. A potom sme... Samozrejme, kina, to ide veľmi dobre, darí sa im, aj dali sme aj nejaké detské, aj tie horory, čo si pýtajú, aj klasické filmy, takže... No a návštevnosť teda bola aká, keďže si to pýtajú? Tých od 60 do tých 120 bolo tuším najviac. Aha. Ako je to také slabšie tento rok, ale ani filmy, ako veľa nových filmov je, ale strašne málo ich dávajú do ponúk, ako nám na verejné projekcie, čiže je to ťažšie vybrať. Tak možno, že aj to bol slabší výber, takže musíme porozmýšľať, že čo lepšie, aké filmy. A takisto sme rozdávali kvety na Medzinárodný deň žien, čo malo tiež úspech. Aj sme video z toho spravili, takže... To už je štandardné, to je štandardné, u vás. Áno, to je také klasické, nepolitické. A potom tiež jarný volejbalový turnaj, len tam sa nám pošťastilo mať len 6 družstiev. No. Lebo dve sa odhlásili, no, tak... Tak ako stačí, hádam. Stačí, no veď to je to, že tamto bolo málo, ale zase inokedy máme tak veľa, že už musíme uvažovať nad alternatívou, takou inakšou, takou väčšou. Lebo je to musíme... tým pádom celodenná záležitosť. No veď to, že celodenná záležitosť. Tak ako záujem je veľký vždy, no teraz ako na tom volejbalovom jarnom sa stalo, že bolo 6, ale väčšinou tých 10 družstiev sa vždy hlási. Tak musíme rozmýšľať, že vlastne cez leto, keď budeme, alebo na jeseň, na zimu robiť, tak aby bolo vyhovené všetkým. Nejak to vyfiltrovať, aby ich bolo menej. Alebo viacej času, alebo viacej miesta možno. No, neviem. No, je to.